Moskva v tieto dni žije gastronómiou a cestovaním. Od včera až do nedele pozývame všetkých srdečne na cestu okolo sveta, ktorá skvele chutí. Prebiehajú veľtrhy cestovania a gastronómie a prinášajú všetkým návštevníkom skvelé cestovateľské zážitky v podobe zahraničných zastúpení krajín, fantastických dovoleniek, cestovateľského festivalu Kamera Slovakia, no a rôzne lahôdky na gastronomickom veľtrhu, ktoré môžete ochutnať alebo sa pozrieť na to, ako ich pripravujú. Máme 4 lokality zapísané v zozname UNESCO, máme 7 divov Prešovského kraja a to všetko rozhodne treba vypnieť a treba do nášho regiónu prísť. Srdečne vás pozývame. Ja, grüß Gott, guten Tag. Österreich freut sich, der südöstlichste Teil Österreichs freut sich. Magyarország nagy szeretettel várja önöket az ITF Szlovákia-tól kiállításon. Jsem Priecig Borčej. Allo stato e yokoso! Sono qui a Bratislava per presentare la cucina italiana. نحن نرحب بكم في الجناح السياحي المصري وندعوكم إلى زيارة مصر. مرحبا. Pro nás je přínosem být v Bratislavě, ukázat Slovákům, že máme krásný folklor, zveme nás do celé republiky. Come to see us here and go with us to America. Pozdrawiamy wszystkich, zapraszamy na stanowisko Sandomierskiego Szlaku Jabłkowego. Dobrodošli v Srbiu, dobrodošli v Beograd. Hola a todos, os esperamos en nuestra casa en Bodegas Muga en La Rioja, España. Srdečne vás pozývame u Hrvatska. Welcome to Tunisia and we'd like to see most of you in Tunisia. Slovak halkına selamlar. Slovak halkını Välkommen i Norge, välkommen i Skandinavien.